Na telefónnej linke mám Natáliu Revajovú, ja pripomeniem tým, ktorí nevedia. Natália Revajová sa aktuálne pripravuje na mozolani Pro Classic 2014 v kategórii Body Fitness alebo Figure. Natália, povedz mi, čo si zmenila v porovnaní s predchádzajúcim obdobím, lebo ja som bol za tebou s kamerou a videl som tam nejaké novinky, takže poďme rozprávať o tých novinkách. Takže v prvom rade pozdravím poslucháčov, aj teba Igor. Prakticky idem podľa osvedčeného vzoru, ako sa pripravujem každý rok. Zmenila som akurát to, že aby som ten tréning teda nemala taký jednotvárny a stále cvičím to isté, cvičím trojfázovo, takže človek má tej posilňovne akurát dosť za celý deň, tak som si kúpila TRX pasy a vlastne striedam silové cvičenie, respektíve cvičenie na s činkami alebo na strojoch s ťažkými váhami v super sérii z teda vlastne striktný na TRX paso a ma to veľmi baví a tiež z toho, že tie svaly vlastne veľmi dobre precitujem a vlastne pre každý ten pre svaly je každá zmena nejaká v cvičení taká vlastne novinka a vlastne cítim, že zaberajú lepšie a včera som napríklad konkrétne cvičila chrbát a cítim, že svalovku presne tých miest, kde som chcela teda medzi lopatkami, kde sme to poriadne Necítila. Mm-hmm. No, ty si sa mi ukazovala, my sme to netočili, sme vrali, že budeme to točiť až krátko pred súťažou. Videl som, že si o niečo masívnejšia. Prečo? Ja sama netuším prečo, ja stále tvrdím, že tie svaly si možno pamätajú, pretože vlastne pred rokom som sa snažila zhadzovať svalovú hmotu a vlastne som skresávala nielen sacharidy, ale aj bielkoviny a bola som, tuším, mesiac iba na zelenine. To sa mi veľmi páčilo, tá postava bola taká štihlá, ale málo športová. Potom mi to bolo v závere teda vyčítané, pretože európski rozhodcovia teda uprednostňujú masívnejšie typy. A napríklad aj teraz sa to zmenilo, bo na Olympii som videla, teda, že dievčatá boli o mnoho masívnejšie, tak mi nič neostávalo, len teda trošku tie svaly prebudiť. Myslím si, že to je len o svalovej pamäti. Cvičím silové tréningy, ja cvičím stále, nikdy nemám pauzu v tréningu, pretože by som veľmi pribrala, tak keď jem, tak aspoň cvičím a väčšinou cvičím aj dvojfázovo. Prakticky cvičím s ťažkými váhami, neviem, netuším vôbec, že prečo tie svaly rastú, ale som rada, že áno. Možno, že je trošku zmena v tom, že keďže dlhodobejšie cvičím a nemala som pauzu, nepribrala som tak veľa, tak majú dostatočnú výživu. Je to možné. Neubaral tak zo sacharidov. Je to možné, ja si pamätám, že v minulosti si robila pomerne dlhé, doslova zničujúce aerobné aktivity, ako je to v súčasnosti. Prakticky taktiež robím stále rovné aktivity dlhé. Sú to záleží, že čo trénujem. Ak trénujem nohy, tak mám aerobný tréning iba 20 minút po tréningu nôh, ale zväčša tie nohy sú vlastne o super sériách a nekonečných tých opakovaniach, takže vlastne niekedy sa ten tréning vyšplhá až na 2 hodiny a ani si to neuvedomím, pretože robím všetko 2 cviky a zbehne pol hodina a ani človek nevie vlastne, že to vôbec robil. A niekedy, keď mám teda kratší tréning, väčšinou keď sa jedná o vršok tela, kde doteraz som teda neprecvičovala v super sériách malé svaly, ale keď som začala používať tie TRX pasy, tak precvičujem aj malé svaly. Tak tréning je jednoznačne kratší a tu si môžem dovoliť aj 40-minútový aerobný tréning. No a určite mám 40-minútový tréning ešte cez obed a potom buď 20 alebo 40-minútový večer. Záleží, že ako vládzem, pretože stáva sa aj to v poslednej dobe, na čo som nebola zvyknutá, že cvičím a zrazu nevládzem a už nevládzem tak, že už neurobím ani nič. Aha, tak to je zaujímavé. Ja si pamätám, že keď si sa angažovala ako trenérka v Košiciach, myslím, ty si trénovala dievčatá v bikini, v body fitness a aj vo fitness, tak keď sa pýtali, že ako majú upraviť svoju postavu, tak si povedala tréningom a vítaj v klube, budeš hľadovať. Ako to vyzerá so stravou v tvojom prípade? Hľaduješ teraz? Momentálne nehľadujem, pretože ako som spomínala, tie sacharidy ešte stále mám, čo som v minulosti už nezvykla mávať. Myslím si, že už tak od toho budúceho týždňa by som mohla priškrtiť. U mňa stále platí to, že ja potrebujem na začiatok priškrtiť sacharidy a potom môžem si dovoliť viac, ale vždy je dôležité pre to telo
aspoň u mňa urobí taký šok. Ja, ono urobí rýchle zmeny aj za 2 týždne. U mňa je skôr problém v tom závere, by som povedala, v tom vytvrdnutí. Neviem, že či sa mi podarí teraz nejakým spôsobom nájsť nejakú fintu na to telo, ako aby nebolo také zničené, lebo fakt už potom to je v tom úplnom závere, je to o veľmi veľa tréningov a ohľadovaní, ale všeobecne platí, že vlastne cvičiť a cvičiť a cvičiť. Uh-huh. No a čo sa týka tej stravy, tak zďaleka nejem tak, ako by sme jesť mali 5-krát denne, ani náhodou, pretože ja to nestíham po prirodine aj po práci, takže ja som rada, keď sa najem tak 2-krát za deň. Možno, že je to práve tým a samozrejme večer pod vedomím, už človek si sacharidy nedá. Je to len v nejakom šaláte, takže vlastne keď sa to tak celé dá spočítať, dá dokopy, tak tej stravy veľa nie je. Takže v podstate ty absolvuješ taký systém, ktorý je teraz pomenovaný, volá sa to prerušované hľadovanie, čiže ty vlastne hľaduješ a 2-krát do dňa si dáš niečo pod zub, tak? Asi tak, no. Hej, len si to neuvedomujem, že hľadujem, hej, lebo samozrejme ráno vstávam o 6, dám si kávu, doplnky, idem odniesť dieťa do školy teda, vraciam sa späť alebo idem k Milanovi Čižekovi do posilňovne, ktorá je vlastne blízko školy, tam utrenujem tréning, vlastne prichádzam domov okolo 11, ešte stále som nalačno, hej. Takže vlastne moje prvé jedlo je obed. A vtedy si dávam takmer vždy to isté a to je kuracie prsia na prírodno, ktoré mi urobia bez tuku, u mňa sú kuchyni a ja s rýžou, s kopkou rýže. Takže nie, musím sa priznať, že málo jedám zeleniny, maximálne a fú, tak možno večer sa premôžem, lebo zeleniny už nemôžem ani vidieť pomaly. Čo sa týka ovocia, dopraví si teraz ešte ovocie? Z ovocia som si veľmi obľúbila teraz pomelo a pomelo jeme také, že jedno pomelo celá rodina, takže delím to medzi mňa, môjho manžela, dceru a ešte aj malého psa, takže všetci jeme jedno pomelo. Uh-huh. Tak toto ostalo u mňa také. Takže to ovocia tam veľa nie. No, hovorila si, že trénuješ trojfázovo, ja viem, v podstate poznám ten tvoj denný režim dokonale. Máš niekedy vôbec čas počas dňa si treba zľahnuť a trošku si zdriemnúť? Prvá otázka, druhá otázka, koľko vlastne ty deň nenáspíš, priznaj sa? No, s tým spánkom to je zlé. Spím možno iba 6 hodín, niekedy aj menej, ale teraz som si povedal, že tých 6 hodín musí v spánku byť. Pamätám si v minulosti, keď som si mohla dovoliť, ešte keď bola dcerka malá a spávala aj ona po obede, že som si z neho zdriemla, keď mi už teda nešibala, neupratovala som, ale som povedala, že tam musím odpočívať, tak som si z neho zdriemla a som to vnímala ako veľmi veľké plus a zobila som sa síce hladná, ale oddychnutá a dokázala som vlastne tú záverečnú fázu večernú veľmi dobre odtrénovať. Teraz na to čas nemám, no budem si musieť nájsť aj zvedť na to, že v závere prípravy využívam lymfodrenážne nohavice, ktoré mám doma a teraz mi ale skonfiškovali v hoteli posteľ, na ktorom som teda mala položené tie lymfodrenážne nohavice, kde som vlastne ležala v lymfe, ale už mám zabezpečenú nohu, takže ma to už donutí, aby som si tam teda dáhla na tých 30-40 minút a tam som zvykla vždy zaspať a oddychnúť si, no len fakt ten čas je, tak beží rýchlo, že prakticky ja sa naobedujem, v zápätí idem hneď trénovať, aby som stihla okolo 2-3 ísť po dieťa do školy a potom odchádzame na tréningy a vlastne venujem sa jej v školu, čo sa týka učenia a tak ďalej. Takže vlastne tá posledná fáza, alebo pre mňa je veľmi dôležité si otrénovať prvé dve fázy určite do obeda, alebo kým tu teda mala nie je. Je to také, no človek sa mi počíte po mojom harmonogramu, že nevyspávam, že stále stávam o tej 6. Ak by som to chcela tak stihnúť normálne a pekne si to rozplánovať, tak by som možno musela mať prvú fázu o 5. ráno. Teda predtým, ako vstávam a vôbec dávam do poriadku dieťa a odchádzame preč. A druhú fázu možno, že okolo 10. do obeda a tretia by mohla byť potom po obede alebo večer. Hej, nejaká zajedna som si trošku prehodila a už si nedávam vlastne tie posledné a ťažké fázy na večer, ale skôr to je taká o malej svalovej partii a o aerobiku. No, ľudia, ktorí počujú tvoj denný režim, tak musia uznať, že je nabitý.
Ja viem, že Karina, lebo ty spomínaš dieťa, ty máš dcerku Karina, Karinu. Karin je prváčka, ako sa jej darí v škole? Prezrať. No, Karin je už druháčka a darí sa jej tak všelijak. Ja som ju dala do školy trošku skôr, ako by mala ísť, pretože nevychádzajú dobré roky. Ale som sa rozhodla, že život teda nie je ružový a musí to skúsiť a ísť skôr, nech ide teda dopredu a nestagnuje. Takže vlastne cítim, že ten pol rok mi tam chýba, pretože ona vlastne až od januára začala vidieť nejaké pozitívy v tej škole a začala sa tešiť a sama sa pripravila do školy. Doteraz som ju musela hnať a sedeli sme nad tými úlohami, trápili sme sa spoločne, čo ja nie som pani učiteľka, ani by som v živote nechcela byť, takže musela som sa veľmi ovládať, aby som jej vlastne všetko vedela vysvetliť. Potom človek zistí, že necháta prváckému učivu vôbec. No a ale teraz, chvála Bohu, sa Karin osamostatnila, čo sa týka učenia. Vidím, že ju baví, chodí do školy, nosí dobré známky, má tam vlastne aj takú nejakú dohodu s otcom ohľadom výmeny jednotiek za hračky, takže to funguje veľmi dobre u mojej dcery. Myslím, že bude z nej asi nejaká biznismenka. No a ale čo sa týka vysvedčenia, tak samozrejme má jedničky, má na pol roka jednu dvojku, tak verím tomu, že z tej matematiky si to opraví, lebo záverečný test napísa na jednotku. Ona je, ale je to taký lajdačik. Je to taký lajdačik, je to jedno. Ona keď sa má naučiť tri básničky a keď sa naučí tri, dostaje tri jednotky, ale keď sa naučí jednu, tak iba jednu jednotku, je stačí tá jedna. Takže je to taký chlapec, by som povedala. No ale povedzme, že je šikovná pomalke, tak? No, tak dúfajme, že bude šikovná po mne. Dobre, ďakujem vám pekne za rozhovor. Ja za tebou určite prídem ešte s kamerou. My sme sa včera nevideli posledný krát. Budeme sledovať tvoju prípravu na muzovanie pro klasiky. Ja iba pripomeniem, Natália vystúpi na súťažné pódium v nedeľu 4. mája. Zatiaľ superky všetky nepoznáme, ale ja verím, že zíde sa tam dobrá konkurencia a ty, Natália, v tej konkurencii uspeješ tak, ako si predstavuješ. Ja verím, že budeš mať skvelú formu. V podstate súťaži pred slovenským obecenstvom, takže bolo by fajn, aby ťa Slováci videli v životnej forme a ja verím, že tú životnú formu dosiahneš. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor ešte raz, prajem všetko dobre, nech sa darí, nezraň sa. Ďakujem pekne. Verím tomu, že budem sa snažiť nesklamať publikum Slovenska. Majte sa.